brutálsky najlepší spevák na zemi guli, ktorý už je mimo svojej činnej kariéry. Ale je brutársky tatér teraz, vieš, má jeden termín do konca roka, tak sa hláste. Kubec je si piči! Dajte mu podpes poradný kokot! Kokot trénoval to celý čas. Kokot, vítaj, Bratislava! Ej! Munícia, poď! Bratislava horí! Toto je munícia pole! Garáže 2024! Oh yeah!